Zdravím všetkých divákov, zdravím vás, Kejček a zdravím vás pri let's play na, nepovedal by som let's play, ale gameplay na hru, toto, proste Counter Strike, je to na paintball mod a je to proste super, mám to rád, čo to hrávam teraz poprvýkrát. Počkaj, som tu spadol, nemal som tu spadnúť. Dobre. Už sa zabili všetkých, ty si svinia. Dobre, brokovku. Ja mám obidvoch. Yeah, baby. Poďte, zabijeme AFK hráče, my sme dobrí. My sme tí najlepší hráči sveta. Omega, to není fér, to není fér, to není prostě fér! Píče zasraná. Že mu kokot neusvakne. No veď hrajte to. Dobre, teraz ich dám všetkých dúfam. Ani jedného. Dobre, dáme ten bunny hop. No, celkom dobre, viem nejako skákať. Dobre, to nedoskočil ani on, to sa nedalo doskočiť. Dobre, dojdeme tam. Pustite ma ďalej, prosím. Vidíte, ako sme zabili? Nikoho sme nezabili. Dopí. Ešte dobre, že som nespadol tam, kde on. Toto nemám rád. Prečo som si vybral práve paintball, to nechápem. A nech ide do piče. Takže toto video sa končí, lebo ma skurvene nasrá. Takže uvidíme sa pri ďalšom dielu. Keď z toho ešte bude nejaký diel do piče. Možno bude aj z iného typu CSK. No nepovedal by som iného typu, ale určite to nebude paintball. Takže ahoj. Bože.